Ja som Marek Choma a ja som sa dostal ku golfu cez YouTube. Tam som to videl na sociálnej platforme, ako sa to hrá, ma to zavialo. Tak som išiel potom na deň otvorených dní do Golf Trnava a tam ma s veľkou náročou prijali a odvtedy hrám. Pravdepodobne tretie miesto na medzinárodných majstrovstvách Rakúska, ale zúčastnil som sa dvakrát aj na Evian Juniors Amundi Cup v Francúzsku, ale no a dvakrát druhý na majstrovstvách Slovenska. Pravdepodobne byť hráčom na PGA Tour, ale keď by sa to nepodarilo, tak trenérstvo je vždycky môj druhý cieľ. Pravdepodobne je Tiger Woods, ale ešte ma zaujíma Bryson DeChambeau, ako zmenil svoje telo na to, aby ducho dokázal hrať najlepšie, ak vie. Pravdepodobne ten úspech, ale najväčším motivátorom je práve ten neúspech. A najkrajšie na golfe je, že sa nedá sa zahrať perfektne nikdy. Vždycky budú nejaké chyby, vždycky bude priestor na zlepšenie. Hra na turnaj. Ráno. Biele, vždy.